Európska únia chce čítať všetky naše súkromné správy. Toto nie je vtip ani žiadna konšpirácia. Ide o nový zákon navrhovaný Európskou komisiou, ktorý má prinútiť všetkých poskytovateľov online služieb, teda WhatsApp, Messenger, Signál, Telegram, Gmail a tak ďalej, skenovať všetky súbory a správy, čo odošleme, uchovávať ich kópie a záznamy a poskytovať k ním neobmedzený prístup európskym a národným orgánom, kedy len si zmyslia. Toto platí aj pre end-to-end šifrované komunikácie. Teda tie, ktoré sú šifrované priamo vo vašom zariadení a nevie ich prečítať ani poskytovateľ služby, len vy a odosielateľ. Teda to, čo používa napríklad Threema, Signál alebo Telegram. A chcú to spraviť tak, že priamo vo vašich mobiloch bude nainštalovaný mechanizmus, ktorý bude skenovať všetko, čo odosielate ešte pred odoslaním a tým pádom obchádzať end-to-end šifrovanie. Návrh oficiálne nazvali Návrh o stanovení pravidiel na prevenciu a boj proti sexuálnemu zneužívaniu detí. Teda ako to zvyknú robiť, šikovne to obalili do niečoho šľachetného, teda v tomto prípade boj proti zneužívaniu detí, aby keď sa náhodou nájde niekto príčetný, kto bude hlasovať proti, tak ho budú môcť mainstreamové denníky rozniesť v kopytách s titulkami typu ten a ten je proti ochrane detí. Aby zákon prešiel, ho musí schváliť Európska rada, ktorá sa skladá z 27 zástupcov 27 členských štátov. Predbežne sa vyjadrilo 19 z 27 členských štátov, že by návrh podporili. Stačí, aby sa k ním pridalo Nemecko alebo nejaké dva menšie členské štáty a tento totalitný zákon prejde. Smutné je, že k týmto 19 štátom patrí aj Slovensko. Ešte nie je nič definitívne, ale ja dúfam, že to bola ale nejaká nepozornosť ministra Migála, keď vyjadril v mene Slovenska, že slovenská vláda tento návrh podporí. A dúfam, že do hlasovania, ktoré prebehne 14. októbra 2025, si to ešte poriadne naštuduje, že pod čo nás vlastne chce podpísať. Európa bola kedysi najslobodnejšie a najúžasnejšie miesto na svete. Vznikla tu demokracia, vznikla tu sloboda, vznikla tu veda, vzniklo tu umenie a vznikol tu aj zdravý rozum. Ale napriek tomu, že tu tieto koncepty vznikli, tak sa všetky postupne vytrácajú. Dnes nás Európa len každým dňom prekvapuje, že v čom ešte všetkom je nás schopná regulovať, obmedzovať a šikanovať. Z Európy sa pred našimi očami stáva najviac totalitná spoločnosť na svete. Už predbehla aj Rusko, o chvíľu dobehne Čínu a časom možno aj Severnú Koreu. Od nezmyselných regulácií na elektrospotrebiče cez bizarné zákazy ako plastové slámky, Green Deal, až po zatváranie ľudí za názory a kritiku politikov sa chystáme preraziť ďalšie dno a vzdať sa aj posledného kúsku slobody, ktorý nám tu v Európe ostal. Prosím, robte, čo je vo vašich silách, aby sa Slovensko nepridalo k podpore tohoto totalitného, fašistického, otrasného návrhu.